Veľký rev. Ide lev. Robí veľký rev. Áno. Za ním skáču opice, drzé sú jak plastice. Vidím blíkať. Svieti. Už to je asi letadlo. Áno. Slovanisti možno, že pristávajú. Zabučovo to let. Zabočáva. Au! Au! No. Toto vám raz zavesíme na facebookové profily, keď budete mať 17. Duda je moja. Poď čau, Duda. Čau, Duda. Nechcem Dudu povedať. Duda je pre malé deti, že? A ty si aká veľká, ukáž sa. Taká si veľká. Ja som ešte väčší. Aha. A ty si kto? Ako sa voláš? Ako sa... Nina Balážová? Jo, niekde si sa nám strátila. Baba. Bábu máš? Bábušku? Áno, bábušku máš. A kde je Nina? Vivi, kde je Nina? A tu je! Filip, vstávaj.